Priatelia, chvíľku vás budem sprevádzať na týmto meetingom, s týmto meetingom a budem sa tak trošku jahnať na Adelu Banášovú s tým rozdielom, že Adelka berie za jedno vystúpenie 3200 eur a mne stačí váš úsmev. Filozof Jean Rousseau, ktorý žil v 18. storočí, bol jedným z duchovných otcov francúzskej revolúcie a prehlásil: onen človek, ktorý si obsadil istý kus pozemku a vyhlásil, to je moje, a našiel dosť prostoduchých ľudí, ktorí mu to uverili, bol zakladateľom občianskej spoločnosti. Koľkých zločinov, vojen, vražd, biedy, hrôz by bolo ľudstvo ušetrené, keby niekto vytrhol kolíky, zasypal priekopy a zvolal na svojich druhov: chráňte sa, počúva toho podvodníka, ste stratení. Ak nepochopíte, že ovocie patrí všetkým a zem nikomu. Vážení priatelia, volám sa Karol Deli a som členom okresného výboru a predseda základnej organizácie Komunistickej strany Slovenska v Prievidzi. A hneď v úvode sa priznám, že som posledných 20 rokov horúčkovito pátral po príčinách pádu socializmu a priznám sa aj z toho, že ma zatiaľ dostupné úvahy a vysvetlenia historikov, politologov, politikov neuspokojili. Čím ďalej si viac a viac kladiem otázku, čo všetko sa skrýva a čo všetko sa dá ospravedlniť v mene slobody a demokracie. Tuším fakt, že všetko, včetne vojen, okupácií, vražd a mučenia. Po 20 rokoch si začínam uvedomovať, že stať sa dobrým občanom v dnešnom kapitalistickom trhovom a či demokratickom systéme znamená podať sa systému. Tak ako kus dreva v oblovačke, keď ma z toho stroja vyberú, budem uhladený a demokraticky upravený. Rovnako ako tie obliny podlietajú z človeka aj tzv. Neužitočné povahové vlastnosti, ako sú ľudskosť, súcit a spolupatričnosť. A moje vyznanie je také: vždy sa oplatí bojovať aj zdanlivo stratený a prehnatý boj. A je dôležité, ak nie najdôležitejšie, bojovať a neprestať bojovať ďalej, lebo iba tak sa možno ubraniť zlu, hoci ho celkom zničiť sa nedá. Živým príkladom tohoto môjho vyznania je môj priateľ a spolubojovník Karol Hercek. Spolu s ním a s ďalšími priateľmi, ako je Emil Sojka, Miro Mališ, Ivan Bobok, Miro Saviec, Miško Nedelka, Jožko Očenáš, Palo Pipíška, ďalší a ďalší, teda spolu s nimi, sa nám za pomocou komunistických poslancov v parlamente podarilo zvrátiť veľmi zlú situáciu a 27 tisíc invalidných občanov sme vytrhli z kaníkových špinavých paprčiek. Rajko, vítaj, prosím ťa pekne, povedz tu na tomto mítingu, o čo nám tam išlo a o čo nám ide aj teraz.